žena. Oni si ju pre velice spievajú, keď sa večer za devčaty drajdajú. Drajdajú, spievajú velice, keď idú pre spolenú svíce. Oni si ju pre velice spievajú, keď sa večer za devčaty drajdajú. Drajdajú, spievajú velice, keď idú pre spolenú svíce. Chlapci sa scházajú, nikému pobyt sa nedajú. Z Vytřína chlapci sa scházajú, nikému pobyt sa nedajú. Vianoce krem žobijú veselé, po paštece, po paprčák, po čele. Potom sa šikovno strácajú, bez pole domů sa vracajú. Dušička, nekašli, aby ma u teba nenašli. Anička, dušička, nekašli, aby ma u teba nenašli. Ja ťa k ním pomilujem do zblízka, a pritom si pre velice zavískam na celú dedinu, jak tu mám šikovnú devčínu. Ja ťa k ním pomilujem do zblízka, a pritom si pre velice zavískam na celú dedinu, jak tu mám šikovnú devčínu. Moja postelenka, čistá, nežná, sláva. A ja nebožátko, lehám na ňu sama. Sama si ju stelu, sama si aj lehnu, na tebi až šohajku. Pán starosta, táto ochutnávka slivovice alebo ovocných destilátov v Radimove nie je samozrejme poprvýkrát. Aj za vášho pôsobenia vo funkcii starostu už sa tu toto podujatie niekoľkýkrát uskutočnilo. Ako vnímate vy to tohtoročné podujatie? Je niečím iné, povedzme, ešte predchádzajúce? Tento rok tady vlastne prebieha už 17. ročník tejto ochutnávky. Môžem povedať, ja som ako starosta 4. rok. Z roka na rok to je kandál také mohutnejší, aj co sa týka ako záujmu, alebo aj tých vzoriek, áno, aj tej kvality. No, robí to vlastne ako Radimov, známe ne iba ako na Slovensku, alebo na Záhorí, ale máme tu na vzorky aj z Českej republiky a dokonca aj z Rakúska, takže sme my si týmto známi široko ďaleko. No. A je to pekná akcia, za ktorú fakt sa ako oplatí, ako sem dojít. Je to vidieť teda, tajto je na tém, ja neviem, teprve okolo 12 hodiny a už koľko tajto je ľudí, takže je to zaujímavá akcia. No. Ako hovoríte, toto podujatie napísalo práve teraz 17. kapitolu, svoj 17. ročník. Budete v tejto začatej už dlhoročnej tradícii pokračovať aj v ďalších rokoch? No, dúfam, že áno, pretože bolo by to škoda. Bolo by to škoda ako ukončiť, už 17 rokov. Ja už takisto chcem ako ešte
zažila teda aj tým pořadateľom, ako tým zahradkárom, aby, je to teda náročná akcia, no, aby ako od toho nejak neustupovali, že ten 18. a 19. 20. ročník, aby sa ešte ako uskutočnil. Pretože je to škoda, no, je to vidieť aj to na tých ľuďoch, ktorí sú tady ako prítomní. Posledné roky tu na Radimove trošku ako to počasie neprálo. No, teda nemyslím všetkým, ale napríklad ja, keď to zoberú na seba, tak ja už 2 roky takisto mám nejaké mám sad, alebo mám teda aj tie slivky, ale som nenapálil ani liter. Takže je to také, dúfam, že tento rok už to bude lepší. Toto je aj spoločenská, aj kultúrna udalosť. Osobne si myslím, že pripraviť dobrý destilát, ktorý určite spĺňa všetko to, čo je tu napísané. Je tu aj o múdrosti, je tu aj o šťastí, je tu niečo aj o spoločenských vzťahoch, takže si myslím, že tie destiláty patria k životu a samozrejme treba udržiavať vysokú kultúru prípravy toho, čo konzumujeme. No a určite je to dobrá príležitosť na stretnutie, aby sa stretli tí, ktorí vedia stromy posadiť, ošetriť, dopestovať dobré ovocie a pripraviť dobrý destilát. Ja mám úctu ku všetkým, ktorí zachovávajú tradície otcov, ktorí vedia naozaj obrábať zem, dopestovať kvalitné ovocie alebo obilie a samozrejme urobiť z neho aj niečo trvácnejšie. Takže úplne prirodzene som sem prišiel, aj keď až na niekoľký pokus, vďaka môjmu priateľovi, pánovi primátorovi a môjmu podpredsedovi Zdevkovi Čambalovi. Pán župan, vy ste už, ako sme si všimli, stačili ochutnať zo pár kalíškov. Ako vám chutila slivovička? A myslíte si, že nielen záhoráci, ale tí, ktorí tu dnes vystavujú, sú skutočne majstri svojho remesla? No tak by som povedal, nie, že nielen záhoráci, teda my záhoráci sme majstri svojho remesla, pretože ja po meči som záhorák 400 rokov dozadu. Naozaj si myslím, že práve takéto výstavy, kde je možnosť konfrontovať tú kvalitu a diskutovať o tom, ako samozrejme pripraviť ten kvas, lebo v tom spočíva veľká časť úspechu v tom, ako je pripravený kvas, z akého ovocia. Že ak sa tí majstri jednotliví stretávajú, no tak verím, že budú z nich veľmajstri a budú pripravovať ešte lepšie destiláty. Vám chutnali tie vzorky, ktoré ste už doteraz stačili ochutnať? Páči sa vám, ako sú pripravené a vypálené? No tak ja som okoštoval pár kvapiek slivovice. Neviem, od koho to bolo, dal som si poradiť od priateľov. Okoštoval som oskorušovicu, čo je veľká vzácnosť a myslím si, že tam práve treba šíriť osvetu, aby sa krásne veľké stromy, ktoré žijú niekoľko storočí, aby sa opätovne začali sadiť v našich záhradách. Ja sa teda pochválim, mám ich posadených 11, ale ešte nerodia, lebo majú len 7-8 rokov. Čiže je treba naozaj pokračovať tak, aby sme rozširovali pestovanie ovocia aj v súvislosti s potravinovou bezpečnosťou. A teda k tým vzorkám ochutnal som aj broskyňovicu. Priznám sa, nie je to moja káva, ale tá slivovica a tá oskorušovica, áno, to je niečo, čo určite v primeranom množstve treba brať ako liek. Pán primátor, ako vnímate podujatia, akým je aj táto dnešná koštovka ovocných destilátov? No, myslím si, že v Radimove už to má tradíciu, tých 17 ročníkov hovorí za všetko. Ja mám rád iba z toho, že pri všetkých ročníkoch som bol, nielen ako host na koštovke, ale aj ako člen tej odbornej degustačnej komisie. Tá bola teraz pred 2 týždňami. Myslím si, že sme hodnotili prísne, ale spravodlivo. Vzoriek je veľa a v minulosti sa dostali aj na tie degustačné stoly aj horšie vzorky. Dnes už si to tí pestovatelia týchto ovocných destilátov nedovolia, takže je niekedy zložité vyhodnotiť najspravodlivejšie a určitých šampiónov, jednotlivých odrôd a celkového šampióna, ale myslím si, že každá jedna vzorka tu znesie prísne kritéria. Vidíte, o túto akciu, o toto podujatie v Radimove je záujem, je tu aj hromadu Holíčanov a aj v tom katalógu je veľa Holíčanov, najlepšie je tam pán Drusán a tá jeho slivovica ohodnotená 48 bodami je naozaj vynikajúca, takže mu fandím, aby sa mu podarilo aj na druhý rok dodať takú vzorku, aby mala tú plnú 50.
Ja si dovolím ešte jednu otázku, aj keď ešte teraz oficiálne nepoznáme výsledky, ktoré budú až o chvíľočku vyhlásené. Vy ste teda, ako hovoríte, prešli tou degustáciou, dnes tu koštujete, už ste zo pár kalíškov ochutnali. Myslíte si, že nielen záhoráci, ale tí, ktorí tu dnes vystavujú, sú skutočnými majstrami svojho remesla? Jednoznačne, ja mám radosť, a mal som obavy, keď sme vstúpili do Európskej únie. Je to samozrejme hlavne pre malé štáty ako Slovensko dobré, ale niekedy až nezmyselné príkazy, legislatívne normy a zákony likvidujú to tradičné a medzi to tradičné tu v záhoráckom regióne a povedzme aj na nedalekých Kopaniciach na Mijavsku patria tieto ovocné destiláty. Takže z tohto mám radosť, že sa to podarilo uchovať a to, čo ste sa pýtali, že či sú naozaj preborníci, na Slovensku Záhorie, Moravské Radejovsko a Mijavsko patria jednoznačne tým najlepším, čo vedia vypáliť dobré ovocné destiláty. Povedzme si iba základné údaje k tohtoročnému už 17. ročníku ochutnávky ovocných destilátov. Koľko tu máte vzoriek, prípadne z ktorých krajín sú tu dnes vystavovatelia, súťažiaci? Tak máme tady vzorek 1235. Vzorky sa hlavne skladajú zo Slovenskej republiky, hodne nám pomáha Morava, Čechy, ale takisto sú tu vzorky krásne z Francúzska, z Rakúska, zo Švajčiarska a dokonca myslím si, že jedna je tu aj zo Srbska. Ktoré tie ovociny, ak to tak môžem povedať, sú tu najviacej zastúpené? No, samozrejme zastúpení má najviacej slivovica, pretože to je top. Slivka to je, dá sa povedať, modré ovocie, ktorá má už dlhoročnú tradíciu a slivka je slivka. To sa nedá inšie nič povedať. Sú tu aj nejaké, povedzme tak povedať, raritné destiláty z nejakých ovocnín, ktoré sa tak príliš často do týchto ovocných destilátov nepoužívajú? No, samozrejme za raritu destilátu môžeme pokladať vzácnú ozgorušu, klopeničári, belovicu. To je vlastne stará odroda žltej slivky. Není to špendlík, není to vlastne, jak niekto hovorí, že mirabelka. Je to klasická, veľká, krásna chorvátska slivka, ale žltá. Máme tu víťazov samozrejme z každých týchto, tak povedať, ovocných kategórií. Dosiahol niektorý z tých víťazov nejakých mimoriadnych, povedzme, mimoriadného úspechu, že je niečím chuťovo alebo nejak kvalitatívne iný, než povedzme víťaz v ostatných tých kategóriách? No, víťaz odrody je vždy vybraný z minimálne tých 50 vzoriek a sú to vybrané vzorky, alebo ten víťaz odrody je vybraný 3 komisiami, čo už je moc vybrané. Takže to sa už ani nedá povedať, že tá vzorka prejde, aby sa dostala na víťazu odrod až 3 komisiami. Ešte sa opýtam k tomu kultúrnemu programu, o ktorom ste pred chvíľočkou hovorili. Čo budú môcť obdivovať diváci? Vlastne hneď v tejto prvej fáze hovorili ste, spomínali ste nejaký pochod rytierov, môžete nám povedať v krátkosti, o čo sa jedná? No, v skutočnosti sa nám podarilo pred 3 rokami založiť rád rytierov, ktorý by vlastne mal dohľadať na kvalitu destilátu. Takže pokračujeme v tej tradícii, čo založila Európska únia pred 5 rokami, aby sa vznikol taký spolok, ale kedysi to boli rytieri, tak teraz sme to aj pod tým názvom nechali rád rytierov a chodíme na takéto ochutnávky a kontrolujeme kvalitu tých destilátov. To sú Radimovčania, čo tu dnes budú účinkovať? Nie, to sú v skutočnosti z celého Slovenska. Z východu veľmi ma mrzí, že veľmi dobrého kamaráda akurát tu nemám. Je to šéf Zvazu páleničárov, ktorý je tajomník Radu rytierov. Je to doktor Pálko Lechman z Kračunoviec a veľmi veľký odborník. Stačili ste už ochutnať niečo z týchto vzoriek, ako ich hodnotíte, ako sa vám páčia? No, väčšinu sú dobré. Ktoré vám tak najviacej zapásli na jazyk? No, tak jedna marhulovica, aj tá by moja sa mi ľúbila. Ale pekné vzorky sú pekné, není tu nič špatného, ešte sme netrefli na nič špatného. Ako vám chutia tieto ovocné destiláty? Už ste stačili aj čo si ochutnať? Je to vynikající. Asi 3. vzorek a dobrý.
Pane, môžeme sa opýtať vzácnych hostí? Ale to není, my to tak nevnímame. Dobre, môžete sa prezentovať. Len sa opýtame, tak ako vám chutila slivovička, ktoré ste pred chvíľočkou koštovali? No, výborná bola. Ja som koštovala marhulu a čo som koštovala? A hrušku. No, takže tá hruška bola, to sa ani nedá popísať, lebo tomu až tak nerozumiem, ale ako chutila dobre. Nechali ste si poradiť skúsiť ešte nejaké ďalšie, povedzme, nejaké jemnejšie odrody? Ešte som nestačila vyskúšať nič iné, len tieto dve. Není dôležité piť alkohol alebo pálenku, že všetka je jednaká, hrejeme a podobne. V tej pálenke v každej je veľký rozdiel. Hruška sa nese krásne do tých jáderiek, do tej hruškového oríska, marhula krásne, kedy marmeládová. To proste musí ten človek ochutnať a vyskúšať. Pokiaľ nevyskúša, neochutná, nepochopí. Treba to sa tému venovať, mieť tému lásku. To je taká vec, keď niekto degustuje jedlo, áno, že varíme kuchárske umenie, toto je také umenie. Toto je umenie ľudí, ktorí sa tému venujú, dávajú srdéčko, lebo v prvom rade sa musí ovoci zozrať, nazbírať. To ovoci sa musí krásne nechať vykvasiť. Po kvasení ovoca sa musí krásne nechať vypáliť v krásnej pálenici. A potom sa ukáže ten krásny produkt. To je to dôležité. Myslíte si, že tých krásnych produktov, ako vy hovoríte, je tu dnes hodne? My máme 17. ročník ochutnávky pálenky Radimovskej. Myslím, že za posledných 17 rokov sa to posunulo strašne dopredu. Prvé ročníky byli ochutnávky takové, že tie pálenky byli neadekvátne, nepekné, všelijaké, acetónové, kyselé a podobne. Ale po tých rokoch, 17 rokoch, čo tu fungujeme, tie pálenky sa strašne zdokonalili, zveladili, ušľachtili. Sú to nádherné produkty. Či myslíte, že to je, že ten kvalitatívny posun nastal so vstupom tých rokov? Takto bylo to tým, že tí ľudia dali tú pálenku, nechutnali ju sami, dali ju chutnať ďalším ľuďom, ktorí ju ochutnali, porovnali. Degustátori sa hodne zdokonalili, áno, a týmto to všetko je, lebo jak to říká pán Postránecký v Bobulá, že pokiaľ nevypijete x litrů vína, nebudete vinár, a to isté je tým, že pokiaľ neochutnáte x druhú vzorku a neochutnáte ich víc rokov po sebe, nejste v živote degustátor a nevíte v pálenke poznať rozdiel. Tak ja už sa vás poprosím poslednú vec, vaše nejaké krstné meno, priezvisko? Lukáčian. A vy tu máte akú funkciu? Ja nemám funkciu žiadnu, ja som tady proste momentálne na koštúvke. Odborník na ovocné destiláty? Chodím degustovať, pravidelne sa zúčastňujem degustácií na Moravie, na Slovensku, ako teraz sme byli včera v Radejove degustovať, mieli tam krásne pálenky, mieli sme Ozgoruše, což je zvláštna pálenka, zajímavá, málo kto ju hodnotí, lebo Ozgoruša má netypickú takú chuť a vôňu, ne taká horkastá, trpkastá, ťažko povedať. Je to typ hrušky, ale zvláštnej hrušky. Je to jedno vzácne, krásne ovocie. Ozgoruša. Treba si zvyknúť na jej chuť, treba zvyknúť. Tak, do ju pije prvýkrát, sa mu to nepáči, je to taký destilát, ne až pekný, ne jak marhula, ne jak hruška. Tí sa samé ukazujú, ne jak slívka, ale je to krásny alkohol. Len sa mu venovať a ja říkám, všetko je len o tém, aby tí ľudia okoštovali nielen slivovicu pili celý život, nielen marhulu pili celý život, aby ochutnali i také veci, ktoré sú tady ze šípek, z banánu, z myšpulí. Ja nevím, tí ľudia robia z mrkví, áno, sa snažia. To je dôležité ochutnať veškerý vzory. A tieto vzorky, o ktorých hovoríte, sú aj tieto exotické, netradičné, sú tu dnes prezentované? Sú tu aj dnes prezentované, je to treba vzorek, ktorý treba, říkam, doma sa bavíme o slivovici, malé hrušky, ktoré už všetci pijú. Ale treba také šípkové, banánové, z myšpulí, áno, to je krása. Z jahod, len treba to pochopiť a tému vzorku sa venovať a povedať, z čeho to pije. Lebo ten vzorek je treba jeden na celej výstave. Není s čím sa porovnať a hodnotiť. A to je chyba a proto niekomu ten vzorek nechutí. Ale pozor, tie vzorky sú nádherné, krásne. Začali ste okoštovať už aj niečo z týchto vzoriek? Jasné. Čo sa vám tak je najviacej páčilo? Asi marhula. Je kvalitná, voňavá, dobrá. Chodíte sem pravidelne? Každý rok. Myslíte si, že tá úroveň tých vzoriek je stúpajúca? Je stúpajúca, je to rok od roku lepšie. Medzi stovkami návštevníkov sme našli aj jedného, ktorý je až z Hornej Nitry, z Prievidze. Takže váš názor na kvalitu vzoriek, skúsili ste už niečo okoštovať? Skúšali sme niečo okoštovať, je to super, je to dobrá nálada a myslím si, že keď sa to bude každý rok opakovať, tak to bude paráda.
ešte raz na 17. ročníku ochutnávky Slivovic a iných destilátov v našej malej dedinke. Nebudem hovoriť veľa, len prosím vás, Katarína Lazárová, spisovateľka, hovorí tieto slova, chvíľku vydržte aj vy, čo pijete, prosím vás. Počúvajte, prosím. Koríme sa lekárom, obdivujeme vedcov, umelcov i učiteľov, no ľúbiť, naozaj ľúbiť, dokážeme iba toho, kto vytvára život tu na zemi. Končím, vážený. George Bernard Shaw hovorí, naučili sme sa lietať v povetri ako vtáci, potápať vo vode ako ryby. Ostáva nám len jedno jediné. Naučme sa žiť na tejto zemi, aj v Radimove, aj v Holiči, aj v Stenici, aj v Brne je tu pán profesor, ako ľudia. A ja vám tomu prajem zdravie a pokiaľ budem žiť, vždy budem pri vás. Ďakujem pekne. z roku 2012 pán Peter Sliva. Ja vám gratulujem a vydržte to. Aby sa ti to darilo ešte lepšie. 2012 Môžu? Oskoruša. Vlastimil Nemeček z Podivína. Vlastimil Nemeček z Podivína. Pán Nemeček. Aj si. Hunčia zo Starej Viady. Vlastimil Karlec, Vojničiek, generácii. Takže gratulujem a aby sa to konečne naučili zberať. Dorka 386 z roku 2012, pán Ľubomír Mihálik z Ostrova. Gratulujem a udržte, pretože to sú vynikajúce festivály. Takisto gratulujem a aby sa ešte viac. Nech sa páči. Pán Leonard Kocák z Radimova. Príjmite tento dar a gratulujem. A aby nám marhulky nezmrzli. Leošku, aby sa darilo. Nasleduje víťaz pán Viktor Gočal Oravského Veselého. Jaj, zastúpení, z roku 2008 Luboš Mitiš z Radimova. Dnes sa darí aj do ďalších rokov, aby ten šampión sa udržal v tom Radimove. Ale tým nechcem ako zhodiť ostatných. Všetkým prajem, aby sa Slivovici darilo. O nej to je umenie a predpokladám, že to umenie si postupne osvojíte. Takisto gratulujem, blahoželám a ďakujem za všetko.
aj tí, čo pijú víno, aj tí, čo pijú krásne ceny, ktoré boli. Pomôžte mi teraz všetci, ale tak po slovensky aj po moravsky. Živio, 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 povstávajte a mnoga leta, živio, mnoga leta, živio, živio. Odozdal túto knižku, medzi iným aj tá časť, ktorú písal pán profesor Ričovský. Všetko najlepšie. Hlavne dobré zdravie. Všetkým tým, čo sa staráte o nás. Zdravie. Ja by som... Ideme pred budovu, alebo... Len tak. Nemám žiadne... Pán Mikič, vy ste určite prekvapili, poviem to, návštevníkov, možno i sám seba, tým, že ste sa stali víťazom, šampiónom ochutnávky destilátov v kategórii Slivovica. Tak čo, počítali ste s tým, vedeli ste, verili ste Kutiku duše, že by aj tá vaša mohla byť to víťaznou? Ja som veľmi z toho sklamaný, z toho dôvodu, pretože minulý rok som bol 4-krát šampiónom, taký jak na Mijave, jak v Matejovci, celú Púchovskú dolinu, na Morave, v Radejove a už tento rok som ani šampión nechcel byť. Takže preto hovorím, nie som ani moc prekvapený. Je to o tom, ako sa k tomu budeme stavať a že je to ovocie potrebné zbierať čisté a nakládať veľmi dobrým srdcom a láskou, aby ten destilát potom bol v dobrom chuti. Ďakujem.